Padel. 3 z 10, veľmi populárne medzi homosexuálmi, náhrada tenisu, pre ľudí, čo nerozumejú tenisu, pravidlám tenisu a technike tenisu. Takže ako super, že aj takíto ľudia niečo robia. Crossfit. 60, síce komplexný šport, kondička ide hore, aj sila, ale vysoké riziko zranenia a taký egolifting a nedá sa to robiť celý život. Pilates. 7 z 10, nízke riziko zranenia, super pre core a mobility. Dá sa to robiť dlhodobo, ale nejaké výrazné zmeny postavy nečakajú. Jumping. 2 z 10, za mňa také trápne kardio, kde keď chceš vyzerať aj kengura pol hodinu za nejaké skupinovke za 8 eur, tak jedine preto. Silový tréning. Samozrejme 10 z 10, budovanie svalov, zvyšuje hustotu kostí, najlepší pomer výsledky versus riziko, je známy aj ako anti-aging tool a zlepšuje metabolické zdravie.